Ahojte priatelia Veri a ahojte priatelia kníh. Je tu ďalšia knižná revue, čítanie, pretože dlhšie nebola, pýtali ste si to. Dokonca ste si pýtali, keďže sme v strede leta, také dovolenkovejšie alebo oddychovejšie čítanie. Takže som sa to snažila vyberať na základe aj tohto, ale verím, že si tu každý nájde to svoje. A ešte máte pred sebou veľa prázdnin, tak verím, že nejakú z týchto knížiek si vezmete so sebou aj k vode, moru, ľadovcom alebo do supermarketu, kdekoľvek sa vyberiete. Ideme teda hneď začať. Začnem, keďže som povedala a sľubovala oddychové čítanie, tak môj absolútny favorit v tejto kategórii je autorka Zdena Fríbová. Ani vám nebudem odporúčať nejakú konkrétnu knihu, lebo si myslím, že ktorúkoľvek od nej si pozriete alebo kúpite, tak neprehlúpite. Je to autorka českého pôvodu, ktorá už zomrela, ale píše veľmi, veľmi, veľmi na môj vkus vtipne. Tak ironicky vtipne, sú to príbehy rodín, sú to príbehy rôzneho charakteru. Robin druhý a jeho rodina, to je taký základ. A potom Deň ako stvorený pre vážnu známosť, Noc ako stvorená pre neveru. Čokoľvek od nej, ja keď sa chcem tak nejak naladiť, toto je jedna z mála autoriek, ktorú som čítala snáď 100-krát. Keď si chcem urobiť dobrú náladu, keď sa chcem aj zasmiať alebo pousmiať a iba sa tak čítať naozaj odľahčenie bez nejakých ťažkých messageov alebo teda odkazov, tak jednoznačne toto priviedla ma k tomu moja mama, ktorú k tomu priviedla jej mama. Čiže u nás sa to veľmi intenzívne číta. Dajte vedieť, je to fakt podľa mňa oddychové, letné, perfektné čítanie. Potom tu mám trošku iné oddychové čítanie, ale verím, že stále oddychové čítanie. Je to kniha Tak trocha inak. Je to kniha s podtitulom Príbeh, ktorý sa stal. A je to naozaj príbeh, ktorý sa stal, pretože napísala túto knižku autorka Erika Mokry, s ktorou som robila predčasom rozhovor, a ktorá je sama onkologická pacientka, trpela rakovinou prsníka a rozhodla sa o tejto svojej skúsenosti napísať knihu. Zaujímavé je to aj preto, že Erika je veľmi mladá, nemá ešte ani 30 rokov. A táto choroba ju postihla teda naozaj vo veku, kedy to nie je úplne bežné. Najprv písala blog na internet a potom to dala do takejto knižnej formy. Teda o tom je to, ako si poradila s touto chorobou, ako s ňou dodnes bojuje, ale myslím si, že je na dobrej ceste. Len tam je také, treba byť opatrný, hovoriť, kto je kedy vyliečený. A je to takisto o jej manželovi, ako jej pomáhal. Jednoducho, ak chcete takú, ale veľmi optimisticky napísanú cestu, veľmi vážnou životnou situáciou, tak trocha inak je pre vás. A ďalšia vec, ktorá sa mi extrémne páči, je mi extrémne sympatická, je, že Erika, teda autorka tejto knihy, si nenecháva nič z predaja a všetok výťažok z predaja tejto knižky venuje ďalej na pomoc onkologickým pacientom. Takže ak si ju kúpite, aj sa niečo dozviete a aj pomôžete. Potom tu mám trošičku vážnejšiu knihu, ale veľmi ľahko čitateľnú, veľmi ľahkým jazykom napísanú, pretože sú to rozhovory. Nečítam to veľmi často, ale sú to rozhovory s Martinom Šimečkom, ktorý je verejný intelektuál, spisovateľ, novinár dlhé roky na Slovensku, aj v Česku. A robia s ním rozhovory dvaja českí veľmi mladí novinári. Myslím si, že jeden robí pre českú verziu denníka N a druhý robí pre DVTV, ale môžem sa mýliť. A vlastne je to taký kontrast alebo súboj medzi generáciami novinárov, medzi pohľadmi na život, na svet. Martin Šimečka veľmi zaujímavo hovorí o tom, ako vnímal nežnú revolúciu, na ktorej sa podielal, o zlyhaniach, ktoré si myslí, že verejní intelektuáli potom, ako sa tu skončil bývalý režim a nastúpil kapitalizmus a potom samostatné Slovensko, tak akú chybu a aké chyby robili tí ľudia, ktorí vlastne tú revolúciu organizovali. Je veľmi sebakritický, čo ma prekvapilo. Ja som od neho čítavala texty, ale toto je veľmi osobné. Sú to naozaj otázky dvoch mladších ako ja, novinárov, verte či nie. A občas vám lezú na nervy, čo je dobré, lebo občas vás knižka musí trošku tak nahnevať, že občas som si hovorila, že čo sa to pýtajú a prečo sa to pýtajú, ale prečítala som to veľmi rýchlo, pretože Šimečkové názory, aj keď s nimi možno úplne nesúhlasíte so všetkými, ja si tiež myslím, že úplne so všetkými som nesúhlasila, tak sú extrémne zaujímavé. Je to naozaj pohľad človeka, ktorý toho veľa videl, ktorý toho veľa zažil. Potom tu mám zase tiež, možno nie úplne, že sa budete chlámať od smiechu, ale tiež to má zmysel. Tá kniha volá sa, je v angličtine, bohužiaľ zatiaľ len. Volá sa, že The Moment of Lift a je to kniha Melindy Gatesovej, teda spoluzakladateľky nadácie Billa a Melindy Gatesovej, filantropky, ktorá sa venuje nielen otázkam ženských práv, ale všeobecne charite a rozvojovej pomoci spolu so svojím, neviem, či poznáte, manželom Billom Gatesom.
veľmi dlho, ale je to naozaj veľmi samostatná, veľmi inteligentná žena, ktorá píše o tom, ako keď dáte ženám viac síly, viac moci, viac práva a väčšiu šancu sa rozvinúť, tak vlastne ako to pozdvihuje celé komunity. Píše o prípadoch z Afriky, píše o rôznych skúsenostiach, ktoré zažila počas svojej dlhoročnej filantropickej cesty. A je to nielen pre ženy kniha naozaj, je to aj pre mužov kniha, pretože to sa všetko týka jeden druhého, nie je to žiaden feministický manifest, ale je to skôr zamyslenie sa nad tým, že kam by sme sa mali ako spoločnosť posúvať a ako by sme mali sa naozaj zamýšľať nad tým, že to miesto žien veľmi silno formuje to, aká tá spoločnosť je, ako vyspelá je, ako sa jej darí. Prečítajte si. Myslím si, že čoskoro snáď niekto vydá aj českú alebo slovenskú verziu, ale ak zvládate v angličtine, odporúčam Melinda Gates The Moment of Lift. A zase, aby sme sa trošičku aj zasmiali, toto je kniha, ktorú som čítala už veľmi dávno a čítal ju aj môj manžel, takže je to naozaj kniha naprieč pohlaviami. Je to Tina Fey, Bossy Pants a myslím si, že táto kniha je už aj v preklade minimálne českom. Nie je to nová kniha. Tina Fey je komička, dlhoročná účastníčka Saturday Night Live, herečka, ktorá hrala napríklad v 30 Rock, ale je to takisto memoár, veľmi vtipne napísaný ženy, ktorá prišla do toho sveta komedy v Amerike, ktorá sa snaží v tom svete nejakým spôsobom presadiť, lebo aj to bol kedysi veľmi mužský svet, stále je, ale za jej čias bol ešte viac mužský. A popisuje rôzne humorné historky, s kým sa stretla, čo robila, čo pokazila, čo nepokazila. A myslím si, že vás to bude baviť, či ste muž, či ste žena, ak máte radi humor, ak nebodaj poznáte trošičku americkú komediálnu scénu, tak myslím si, že Tina Fey je jej neoddeliteľnou súčasťou. Moderovala Emmys, je to osobnosť, ktorá je v Amerike známa, ale takisto sa vyjadruje aj k vážnym veciam. Ale táto kniha je vyslovene veľmi vtipne napísaný memoár toho, ako sa žena rozhodla byť komičkou a ako sa dokonca stala aj veľmi úspešnou komičkou a herečkou. A zase vážne čítal to prvý dokonca môj manžel, lebo on viac sledoval Saturday Night Live ako ja. A potom som to až čítala ja a obidvaja sme sa na tom zabavili. Odporúčam k vode, aj k jahodám. No, teraz mám knižku, ktorú som ešte nečítala, ale na ktorú sa tak teším, že už sa neviem dočkať toho. A tiež je v angličtine, ale ak viete po anglicky, tak si myslím, že by ste si ju rozhodne mali zaobstarať. A dostala som sa k nej pre mňa bizarným spôsobom, lebo som si objednávala knižku od tejto Melindy Gates na internete, Reku. A internet Reku mi odporučil túto knihu ako v tých suggested podľa toho, čo si vy objednávate. A je to, že Let It Go od Stephanie Shirley. A to je dáma, ktorá v 62. založila softverovú spoločnosť, čo už vtedy vôbec akože založiť softverovú spoločnosť v 62. bolo veľmi náročné. Pomocou nej dala generácii žien možnosť sa zúčastňovať na tvorbe softverov, na tom IT, ktorý tiež kedysi nebol úplne pre ženy otvorený. A dokonca tu píše, že postupne, ako ten biznis jej rástol, zarobila obrovské peniaze samozrejme, tak postupne presunula vlastne vlastníctvo tej spoločnosti na ich zamestnancov a vytvorila tak 70 milionárov údajne. Takže je to žena, ktorá myslím si, že absolútne predbehla svoju dobu. Shirley prišla do Anglicka ako utečenkyňa pred druhou svetovou vojnou. To znamená, v jednom z kinder transportov dokonca mala veľmi ťažkú rodinnú situáciu. Príbeh utečenkyne, podnikateľky, ktorá sa stala až filantropkou a ktorá nás môže asi všetkých inšpirovať. Minimálne mňa určite bude. Takže neviem, aká bude, ale už len príbeh hovorí sám o sebe, že to bude skvelé, takže dáme si vedieť, že čo na to povieme. No, a teraz vy, ktorí nemáte deti, nechcete mať deti nikdy, nemáte radi deti, plačete, keď vidíte deti, alebo niečo podobné, vypnite toto video v tomto momente. Ďakujem, že ste sledovali. A vy, ktorí nie ste až takto vyhranení, dosť veľa z vás z toho opačného polu mi píše, že či čítam aj nejaké detské knihy, alebo teda knihy o tehotenstve, o rodičovstve a všetko možné. Prečítala som všeho všudy asi 3 zatiaľ, nie, klamem, lebo jednu som nedočítala. No a odsudej som čítala, myslím, že veľmi dobrú knihu, najmä pre mužov, Praktický návod na dojčenie. Ale je to fakt užitočné, lebo je to krátko, jasne, stručne napísané, zhruba čo máte
ženy teda, keďže ženy sa s týmto potýkame čakať od toho, keď dieťa sa narodí a chceme ho dojčiť. Vydali to laktačné poradkyne alebo združenie, ktoré sa zaoberá aj dojčením mamila. A spolu s UNICEFom a sú to naozaj jednoduché informácie o tom, čo čakať, ako sa veci môžu diať. A vlastne aj to, že ako veľmi je dôležité dojčenie vo vývine dieťaťa. Takže ak sa chcete trošku zorientovať, najmä asi matky, ktoré budú matky prvýkrát ako ja, tak si to prečítajte. No a druhá kniha je Psychológia pre milujúcich rodičov. A tu vám poviem, že toto beriem ako svoje osobné zlyhanie, pretože túto knihu som čítala asi 2 mesiace a nedočítala som ju. Je to veľmi informačne nabitá kniha. Hovorí o tom, ako dieťa spáva, ako by malo si vybudovať spánkový rytmus, ako by malo v tom prvom roku fungovať, ako by sme sa k nemu mali správať. Je to podložené obrovským množstvom výskumov, naozaj informačne nabité, ale mňa to tak nebavilo, že som jednoducho priznávam moje zlyhanie, nie zlyhanie knihy, že som to jednoducho nedočítala. Možno sa k tejto knihe vrátim, ak budem mať nejaký konkrétny už problém s malým alebo s malou, pretože naozaj to rieši, keď má dieťa koliky alebo nechce spať a všetky tieto záležitosti, ale bohužiaľ pre mňa to bolo možno napísané spôsobom, ktorý som nevedela ja úplne stráviť v tom momente. To sú jediné dve knihy, ktoré som sa zatiaľ rodičovsky nimi angažovala. Môj muž stále pracuje na klube nerozbitných detí. Budeme radi, ak do tretích narodení nášho krpca to dočíta. Takže toľko od týchto kníh, alebo toľko rubrika Tehotenstvo a my, alebo Deti a my. No a to je koniec vlastne dnešnej knižnej revie. Ešte som vám chcela povedať, že sme sa bavili o tom knižnom klube, alebo teda tom book clube, čitateľskom klube, neviem ako to povedať, a rozhodla som sa následovne. Vyberiem jednu knihu na mesiac, tu budeme čítať mesiac a potom si stanovíme už na Instagrame, pretože tam viem s vami najjednoduchšie komunikovať, dátum, kedy urobíme live stream a môžete písať otázky, môžete písať svoje komenty, ja budem na ne nejakým spôsobom reagovať a budeme sa o tej konkrétnej knihe na konci mesiaca baviť. Ale teraz je na vás, aby ste mi povedali, ktorá bude tá prvá kniha, ktorú budeme takto čítať, pretože veľmi by som chcela, aby to nebolo len žensky ladené, to znamená, že napíšte mi prosím vás do komentárov pod to krásne video v krásnej medickej záhrade Bratislavy, kde som chodievala na rande kedysi. Teraz sem chodím pracovať. Tak napíšte mi, že ktorú knihu by ste si vedeli predstaviť, ktorú by sme mohli odštartovať knižnú čitateľský klub alebo ten knižný klub so mnou. A pokojne aj páni, nebojte sa. Dvom z vás venujeme darček, pretože sa ku mne dostalo preložená v slovenčine kniha Becoming od Michelle Obamovej, ktorú som odporúčala v predchádzajúcich knižných revie. Takže tu viem poslať niekomu. A takisto knihu Educated od Tamary Westover. A už tiež je preložená v slovenčine, lebo vydavateľstvo Tatran obidve tieto knihy už vydáva. Ale neviem presne, ako je preložená. A tieto dve knihy by som teda rada venovala niekomu z vás, kto navrhne najlepší tip na to, čo budeme v čitateľskom klube čítať v mesiaci august. To ešte môžem čítať, lebo ešte budem v jednom kuse. Takže píšte do komentárov a ja si všetky komentáre prečítam, vyberiem knižku jednu alebo možno, že dve, aby máme dve knihy na venovanie, tak dve knihy vyberiem na ďalšie 2 mesiace a pošlem vám potom tieto dve knižky. Toľko odo mňa z tejto malebnej, krásnej záhrady. Na vaše zdravie. Vidíme sa opäť čoskoro. Čau.